Čiže čaute všetci, tak dneska dáme znova vlog z bajku po až príliš dlhom čase. A čo dneska ideme robiť je, že môžete vidieť, že mám hrable. Ideme stavať trail, taký ako keby hrabankový štýl, skôr také drážky a mali by sme to postavať čo najrýchlejšie, lebo je veľká zima, dneska je asi 0 stupňov, mám aj lyžiarske rukavice, lebo zima je. A vyzerá to, že dneska ani není až taký ľad, lebo včera keď som tu bol, tak fuj, normálne veľa ľadu, ale teraz už vyzerá, že to není tak zamknuté. No dobre, ľad tu je, čiže to nebude úplne paráda. Dobre, spot mám nájdený, nebudem ho radšej ukazovať na kamere, nech to tu náhodou niekto nenájde. Môžem začať stavať, trail by, hen tam je štart, tu by sa mal odpojiť sem, pôjde takto, medzi tie dva stromy, otočka, cez nejaké dreva a do tej hrabanky, je to tu aj celkom strmé, tak ma zaujíma, že jak to vyjde. No teraz je tá hlina celkom zatvrdnutá, čiže neviem, že jak to pôjde, ale podľa mňa potom, keď to už rozmrzne, tak to sem dojdem úplne dokončiť. OK, tak zatiaľ to vyzerá, že to má nejakú celkom dobrú štruktúru. To chcem vlastne k tomu stromu, k tomu otočku. No dobre, čiže už to tu máme odhentiaľ sem. Tu som urobil takú drážku celkom hlbokú a vlastne idete takto sem, tu je to hodne strmé. Tu máme ďalšiu drážku, taký mini odraz a vlastne potom sa skáče tak a tu sa ide do odrazu. Tu som teraz postavil odraz, čiže ide sa odtiaľ sem do odrazu a tam sa bude skákať, tam bude ďalšia drážka a potom pôjdeme do tých esíčiek. Dobre, trochu sme dostávali a teraz ideme dať fajný obedík, ale predtým ešte dáme challenge. Skúsime toto vyliesť. Ne. OK, pokus číslo 2, ideme trošku znižšia, poďme na to turbo. Dozadu a yes. No ako dneska celkom úplne parádne počasie. Ľad, ale nešmýka sa. A keď prekopete tú ľadovú vrstvu hliny, tak úplná hrabanka, čiže top. Dobre. Dobre, poďme naspäť do roboty. Čiže ideme dokončiť ten skok a ideme dokončiť tie esička. A to potom asi stačí na dnes testovať, to nebudeme, lebo nemám v pohode ruku a bude ma bolieť. Čiže tak, poďme na to. OK, čiže skok a dopad máme dokončený a ide sa vlastne takto. Tuto vám to ukážem zvýšia do jednej opierky a tam nižšie je ďalšia opierka, čiže poďme sa teraz pozrieť k nej. Čiže toto tu je ďalšia opierka, tá je tiež celkom hlboká, ide sa a vyjde sa takto. Tu bude otočka
Tak a tam bude brapovacia klopenka do tej strany. No dobre, točku máme dostávanú. Takto. A tu sa pôjde do ďalšieho skoku, takého hipu. A potom trail bude pokračovať viac dole. Ale to uvidíte v ďalších videách, čo budú chodiť tieto vlogy. Vidíme sa v ďalšom vlogu.